Bonjour! Bonjour! Takto normálne v Marseille, tu presne na tomto mieste sa točil Jurský park. Jednoducho, keď vás tu napadol Tyrannosaurus alebo niečo iné po ceste do nemocnice, tak vôbec nie je problém, lebo je tu táto ochrana. To je najbezpečnejšia cesta na parkovisko v celej Európe. Ono totiž, tam tie kovové veci sú proti pterodaktylom a je to kvôli tomu, že pterodaktyly im kúšu sklo z okien. V dobe dinosaurov, to bolo asi tak okolo 3. hôr. Vtedy bolo strašne veľa skla na planete, sa fúkalo hrozne. Veľa fúkali. Ale sa fúkalo, to tí dlhokrky dinosaury. Oni fúkali sklo a to žrali pterodaktyly. Zaujímavosťou ešte vo francúzskych nemocniciach sú špeciálne poradovníky pre epileptických pacientov. My sme vlastne na oftalmu a každý dostane epileptický záchvat, tak ho šupnú rovno vedľa na neurológiu a si tu máte ruky, že pálili sme sa pacienta. Vo francúzskej nemocnici sú obedy pre doktorov zadarmo. Buď pre doktorov, alebo že keď ostanete do 4. po obede. No a tak my neostaneme. My neostaneme, ale tak sa nažereme zadarmo. Preto chodíme na obedy takto so stiahnutou niťou. Upozornil by som na výzdobu vo francúzskych jedálniach. Dneska je z obedom taký väčší zadrhel, lebo z okna sme videli všetkých 4 doktorov z nášho oddelenia a nechceli sme, aby nás rovno načapali v jedálni, tak sme sa zamkli na hajzli. A zdrhli sme sem do kríkov sa schovať a čakáme, kým vylezú von. U nás na Slovensku sa v jedálni čaká v šóre, vo Francúzsku sa na obed čaká za kríkom. Je tu ešte jedna veľká sranda na operačkách, že majú tú krabicu s Mistralom. Normálne máte koutík a nafúči vám do pohára. Dneska sme si v nemocnici vybavili voľno, ale keďže nechceme byť hladní, tak sa ideme infiltrovať do nemocnice, ktorú máme oproti Intraku. Pri som zakreslil mapku. Mnohí z vás by si mysleli, že toto, čo máme na sebe, je biele doktorské oblečenie, avšak tuna nie. Tuna je to strávny lístok. Borisov plánik pomohol a okrem toho si odnášame 2 lepeňáky, hrušku, marhule. Poláčik, áno, tu mám povačko, vieš, chleby. Vlastne nabrali sme všetko a Maroš už jogurty neuniesol. Som neuniesol, ak som išiel tak.